Záver októbra venovaný úcte našim starším sa bude niesť v našom meste v znamení hudby, tanca a dobrej nálady. Už túto nedeľu 29. októbra si samospráva mesta v športovej hale Mier v Bardejove pripravila slávnostný koncert so začiatkom o 18. hodine. Celý program bude doprevádzať kapela Cimbalovica, tešiť sa môžete aj na známe osobnosti. Vstup je bezplatný. Každoročne si mesto Bardejov úcti seniorov a nebude tomu ani tento rok ináč. Pripravili sme si program z relácie Všetko, čo mám rád, ktorý moderuje Tomáš Oravec a Juraj Bača a hlavným protagonistom bude ľudová hudba Cimbalovica. Takže všetci, čo máte radi takýto druh programu, nielen seniori, ste pozvaní v nedeľu o 18. hodine do športovej haly Mier.